Prečo to robíš? Pretože nenávidím ľudí celým svojim bytím. Bola si človek. Lenže už nie som. Som niečo, čo treba vyhubiť. Ak zakričím, obaja zomrie. Zachránila som ťa len preto, že to, čo máš v krvi, by mohlo zachrániť mňa. Je to môj syn. On ťa zahubí, šestka. Ultraviolet. V útorok o 20:30 na Dajto.